Takže vítajte v Drevenici na Táloch. Sme asi 3 minúty autom od hotela Partizán, hotela Stupka, hotela Golf. Tady to pokračuje cesta na Krpáčovo, kde je jazero, dá sa tam okúpať. Parkovanie je tu pre 4-5 aut. Na Táloch pod Partizánom je aj nádrž, kde sa dá v lete takisto okúpať. Vchádzame dovnútra. Vstupná chodba. Papuče pre hostí. Hneď pri vstupe je toaleta. Pokračujeme ďalej. Dole je spoločenská miestnosť s biliardom a kuchyňou. Hore sú 3 izby. Na tomto poschodí, teda na prízemí, sa nachádza jedna spálňa. Oproti je výstup na terasu. Krásne výhľady do lesa. Počuť výrivku ako perlí. Toto je druhý výstup z obývačky na terasu. Vstupujeme do kuchyne, ktorá je samozrejme plne vybavená. Rúra, mikrovlnka, umývačka riadu. Kávovár, ktorý je vždy naplnený kávou. Máme tu detský kútik, truhlica plná hračiek, podložka, detské postielky, stoličky pre deti. Spoločenská miestnosť so spomínaným výstupom na terasu. V lete fantastické. Aj v zime. Tu je ešte turistická mapa pre turistov, ktorí si môžu pozrieť, kam chcú ísť na túru. Samozrejme je krb. Tu oproti sa vchádza do kúpeľne. Stále sme na prízemí a jedna zo 4 izieb takisto na prízemí. Manželská s rozťahovacím kreslom, takže vyspie sa tu 2+1. Hore je ešte taká matrac, možno pre deti na spanie. O chvíľočku sa pozrieme hore.